Trápia vás niekedy výrážky na tvárach, proste chcete sa ich zbaviť, ale neviete ako. Proste používali ste tisícka produktu na to, aby ste si ich odstránili, ale neviete si s tým Tak ja vám teraz niečo ukážem. Toto je, že tea tree olej, že je mega dobrý a pomáhajú vám odstrániť všetky výrážky, ktoré na pleti máte. Proste keď si tento tea tree olejček nakvapkáte na nejakú výrážku, to je jedno kde, tak vám to potom vysušuje a za pár dní ani tú výrážku nebude vôbec vidno. Takže to úplne odporúčam, je to fakt dobré a keď to používate, tak robíte úplne dobrú vec. Mne to úplne zmenilo život, proste mám túto takúto výrážku, už mám takú vysušenú a minulé leto cez prázdniny som mala toľko veľa výrážok a toto mi pomohlo.